Chorvátsko v apríli je ideálnou destináciou pre aktívnych ľudí. Klíma je veľmi príjemná, služby už začínajú fungovať. Davy turistov nahradzajú malé skupinky športovcov. Ubytovali sme sa v hoteli Laguna na okraji Novigradu. Leží v tesnej blízkosti mora a patrí k nemu rozsiahly tenisový areál. Priezračná voda v bazéne síce láka, ale my sme neprišli len ošiť. Každý deň ešte pred raňajkami si ideme zabehať popri mori. O 6 ráno vstávali aj tí najmenší. Raňajky vo forme švédskych stolov by uspokojili aj najnáročnejšieho jedáka. Na svoje si prišiel naozaj každý. Od myslížrúta cez omeletára až k mesožravcovi a ovocinárovi. Po raňajkách nasledujú doobedné tenisové tréningy. Rozsvičím sa, chcem, aby ste starší išli 5-krát drobčiny cez jednu čiaru. Servis v tenise je ten najdôležitejší úder. Najmä hráči, ktorých čakajú súťažné zápasy, nesmú jeho nácvik zanedbať. Občas sa podarí riadna delovka. Raz nám to prišiel ukázať sám veľký Andy Roddick. Lukáš to už zvláda skoro ako on. Ani tí najmenší sa neulievajú a naháňajú loptičky ako o dušu. Niektorým sa darí lepšie ako iným, ale nálada je stále výborná. Trénuje sa pod Maťovým dohľadom a ako uvidíme neskôr, je to pán tréner. Všetci sa nakoniec dostaneme až na ATP dvorec. V hoteli máme objednané iba raňajky a večere, a tak obedovať chodíme do nedalekej reštaurácie. Vždy sa zobudím na to, že... Každý deň nám pripravia niečo chutné a ľahké, aby sme zvládli aj poobedné tréningy. Po krátkom oddychu začína poobedná kondičná príprava. Dnes je zameraná na krátke, rýchle šprinty. Príjemná teplota a slaný morský vzduch, ako by v nás odkrývali skrytú radosť z pohybu. Po fyzickej námahe zaslúžene oddychujeme na pobreží. Neskoré poobedia patria sparingovým zápasom. Takto plynul deň za dňom, až sa priblížil koniec nášho výjazdu. Ako odmenu za aktívne prežitý týždeň sme si urobili výlet do nedalekého Umagu. Najprv sa chceme najesť v nejakej peknej reštaurácii s výhľadom na more.
Je nás spolu 22 a turistická sezóna iba začína. Takže sa najprv informujeme, či zvládnu pripraviť v normálnom čase 22 obedov. Zdá sa, že táto reštaurácia s tým nemá problém. Víno crveno, opilo. Nakoniec to vôbec nezvládli a tak po 2 hodinách čakania odchádzame bez platenia hladní ako vlci a hľadáme ďalej. Maťo, to boli stresy, čo? Povedz tomu niečo. Ty musíš mať nervy na dranc. Ale nemám. Ale mal by si mať. Ale nemám. Tebe to bolo jedno, že sú deti hladné? Nie, nebolo mi to jedno. A čo si robil preto, aby sa najedli? No vidíš, zabezpečili sme pizzu. A všetko to vyšlo? Áno. Za dobré prachy? Áno, za dobré. Na záver prichádza to, po čom prahne srdce každého tenistu. Dostávame sa na ATP dvorec. Na tomto kurte hrali také hviezdy ako Federer, Nadal či Djokovic. A teraz sme tu my. Náš tréner to dokázal. Thank you all, but it's been no bed of roses.